sobotu 17. januára 2009 sa v Liptovskom Jáne konala výročná schôdza Liptovského esperantského klubu so sídlom pri Matici Slovenskej. Liptovskí esperantisti na nej sumarizovali aktivity za uplynulý rok a zároveň vytyčovali ciele pre rok súčasný. Okrem propagácie jazyka Esperanto do povedomia verejnosti by svojou činnosťou chceli podporiť celoeurópsky projekt Svetovej esperantskej organizácie, ktorého cieľom je predložiť tento neutrálny jazyk ako jednu z možností riešenia jazykovej diskriminácie, finančných nákladov na interkomunikáciu a zároveň oficiálnej komunikácie v rámci Európskej únie.